Nazdar. Nazdar. Už si sa do toho pustil konečne? Už tu bolo trošku prales. Ono, keď vám to takto ukazujem, tak to nevyzerá byť veľký rozdiel, ale je to veľký rozdiel, pretože už toto je moc veľké. Čiže? Áno. Áno. Včera večer čo tu nastalo? Hurikán, spúšť, vietor, tornádo. Všetko sme museli rýchlo rabovať. Všetko tu lietalo. Kuchynka odletela. Všetko sa tu porozhadzovalo. Museli sme to pozbierať. A vlastne nič z toho nebolo potom. Teraz sú ešte také dozvuky, trochu fúka. No, dneska je dobré, dneska je príjemné. Zasmáňaš na vlog. Ježišmária, tak to potom vystrihni. Ja som to nevedela. Dnes máme na obed šošovicovú polievku a číslo 2 sú brinzové pyrohy. Na zdravie. To nemyslíš vážne, že takejto hlúposti tu ideš robiť reklamu? Však urobím teraz takú reklamu, že nechutí mi to. Tak neviem, či sa to dá považovať za reklamu, ale no, negatívnu. No, spusti. Však cítim tam len pomaranč taký. Ale ani si nepovedal, čo to je. Ja som včera hovoril. Jaj. Skúpovali sme v rakúskom Lidli Mix Max. Mix Max. Mix Max kola pomaranč. Mix. A som si od toho slúboval väčší zážitok gurmánsky. Mne to chutí ako vyprchnuté lacné spotené pivo. A podľa mňa to je málo nasýtené, že tam je málo bubliniek. A tú kolu tam necítim a pomaranč taký už, no stará odležaná Fanta. By som povedal, už vyprchaná na slnku. Znívočená. Ako naše predstavy o konci Stranger Things. No tak. Taká znívočená. To ani nehovor. To ja. Priateľa, akože... Tak ma sklamal, že som si myslel, že to sa nikdy nestane, ale podľa mňa ten záver bol taký nemastný, neslaný. Čakal som tam proste nejaký zvrat, niečo, čo mi otvorí ústa. A oni sa tam všetci zišli, jak keby sa videli naposledy včera na večeri. Žiadne emócie tam vôbec chýbali úplne. To je keby narýchlo zbuchli. Akože a tá záverečná scéna, jak tam idú ohníky zo zeme, tak to vo mne teda nenechalo tiež nič. Ako sklamalo ma to naozaj. Som si myslel, že ten záver nejak premakajú, že tam bude nejaký moment, že si poviem, že o, že takto, že toto je ten a tam a proste nič. Ja neviem, keď som čítal si názory po internetoch, tak všetci, ježiš to čo, wow, wow, a proste mne to prišlo úplne o ničom, ja neviem. Chabé, veľmi chabé. Tak ako sme sa strašne tešili z každej série a dokonca aj z tejto štvrtej, ale z tej prvej časti, tá bola úplne brutálna, perfektná, perfektne vystupňované napätie, super také zvraty, aj tie jednotlivé charaktery veľmi zaujímavé a aj keď tam niektoré tie veci také počudnené boli s tým Mikeom a tieto veci, ale akože držalo si to úplne super napätie a veľmi zaujímavé aj tie zistenia tam boli, hlavne ten koniec, ale z týchto dvoch dielov, ktoré sme včera videli, som úplne nechápala, ja som sa pri tom tak nudila a nielenže nudila, ale ešte aj som bola taká znechutená tým, ako niektoré tie charaktery úplne zošpatili a neviem, proste bolo to pre mňa ohromné veľké sklamanie. Vlastne bol tam iba jeden jediný pre mňa zaujímavý moment v celých dvoch dlhých dieloch a ešte aj ten jeden moment úplne posrali. Ale to vám teraz nemôžem povedať ktorý, lebo by som tým spoilovala. Ale ty vieš ktorý. Ktorý? Ten. Aha. Ten. Môžem? Mm-hmm. Dobre. Tak môžeš nám povedať, čo robíš? Mm-hmm. Robíme bagety. Á, tak teraz robíš bagetu, ale predtým si robila čo? Figurky. Figurky? A z čoho to robíš? Z trúniek. Z
To sú chrumky? Uh-huh. A volá sa to, vieš ako? Play maze. Play maze. Hey, že asi, že nejaké, možno tak sa volajú tie chrumky. Chrumky na hranie. A najsuperskejšie na tom je to, že keď sa s tým dohráš, tak to nemusíme vyhodiť do smetia, ale môžeme to dať asi na kompost. To tak vyzerá. To je baketa. Wow, môžem sa pozrieť? Nie. Nie. Funguje to tak, že si zoberiete takúto chrumičku. A môžem to aj jesť? A môžeš ukázať, prosím ťa, že ako ty vieš krásne ju krájať? Môžeš ukázať? Fantázia. A teraz potom čo urobíš tým, keď ju chceš zlepiť? Namočíš, áno, a potlačíš, hej? Uh-huh. Výborne. Uh-huh. A môžeme ukázať aj figurky? Tie ostatné dostali vonku. Môžeme ich ísť ukázať? Uh-huh. Je pravda, že už sú trošku taký... Niečo im aj poodpadávalo, už sú trochu pomačkaní a tak, ale toto bolo, že tatinko, chýbajú mu niekde ruky a toto bola, že maminka. Áno, tu má cop. Tá sa jej veľmi podarila, maminka, a má aj poriadnu riťulu, takúto veľkú. No, toto modré má byť opasok a takto vyzerá maminka. A je to veľmi milá hračka, pretože môžete si to tvoriť podľa predlohy, ale môžete použiť aj svoju predstavivosť, to urobila Stelinka. Detičky si na tom teda trénujú svoju predstavivosť, ale aj zručnosti, to rezanie, lepenie, formovanie, tvarovanie, veľmi pekné. Šikulka. Na fotke bránku. Priatelia, ja som dneska jak ovalený nejakým betonovým kvádrom po hlave, celý deň sa mi chce strašne spať. Asi to je možno po tom kúpaní včerajšom. Ale teraz ideme urobiť so Stelinkou takú srandu. Dúfam, že sa to podarí. Dobrý deň! Dobrý deň, povedz, čo ideme robiť. Že budem chodiť na mori a... A kde ešte? Že budem lietať vo vesmíru a plávať vo vesmíru. Presne takto nejako si to predstavuje. Vôbec neviem, či sa to podarí. A na tento účel by nám malo poslúžiť presne toto. Zelené platničko. Áno, ja to idem teraz vyskúšať. Ako vidíte, tak dlho očakávané štúdio, ktoré sme chceli mať z tejto izby, sa pomaly stáva skutočnosťou, ale ešte tu máme túto posteľ. A povedz, čo robíš? Plávam. Plávaš kde? Vo vesmíre. Vo vesmíre? Áno. Wow. A čo tu všetko v tom vesmíre vidíš? Za tebou je čo? Mars a Slnko. A tu je naša Zem. Zem. Tam je čo? Hviezdy. Áno. A Slnko. Áno, jej. A tu je Mesiac. Lietam na mori. Teraz lietaš na mori? Áno. A to ako sa dá? Takto. A sú tam aj vlny? Skôr nie. Skôr nie? Len sú tam už, len slnko a more, piesok. Oho. Na mori. Chodím na mori. Ja chodím na mori. Skôr asi nie som na mori, ale som len na piesku. Chodím na mori. Chodím na mori. Chodím na mori. No dobrý deň, pane. No čauko. Dobrý deň, pane. No čauko, malá. Čo vy robíte? Skladám posteľ. No to výborne. Výborne, už tu nebude smrdeť, že? No a pozrite, že čo? Táto posteľ je už hrozná, vidíte, jak vyzerá. No, neuž ďal. Pozri, ukáž, čo baba spravila s podlahou. Tuto. Takto. Viete, čo robila Miranda s podlahou? Pozrite, fujky. Fuj. To neviete, že Miranda už toľkokrát urobila nezbedu. Veľakrát, že? No.
Dobrý deň. Dobrý deň. Môžete prosím ukázať, čo ste dnes vytvárali? Áno. Prvé. Príbezné. Nádherné. To sme nekreslili, to sme vyrábali. Vyrábali, áno. A viete čo? No nevieme. Keď? Pozrite. No, porozprávaj, čo? Viajú. Ona to úplne vie povedať, ale náročky hovorí to inak. Ako sa to povie? Vie. Vielujuje, tať, pozrite. Tak. Uj! No dobré, a ten vedľa, povedz. To je zajko. To sme najprv nevedeli, Stanka, že sa jej to nepodarilo a ja hovorím, vieš čo? Mne to pripomína zajka. Tak je z toho zajko. Tam si odstrihla? Uh-huh. Super. Tak to môžu byť kamošky. To je princ. Jaj, to je zajačí princ? Aha. Uh-huh. A čo sa... Keď zaboská, tak je princ. Je zaboská. Keď ho poboská. Keď ho poboská, tak bude princ. Zmení sa na princa. Aha, dobre. A pozrite, viete čo? A pozrite. Raz, dva, tri. A letia. Jej, dovidíte. Pietkovci sú naši. Dovidenia.